Teraz ľudia, nie je to vyhrať, hej, dneska proste. Tu by sme to išli vyhrať. Mám brankára, tu mám svojho útočníka, tam svojho ďalšieho útočníka. A budeme na to, ne? Útočník, ukáž sa im do kamery. Tu je útočník. Tu je útočník, kalma. Tu najlepší klub na svete. Haha, tá vtedy. To je nenormálne toto teplo. Počkaj, natoč mi strelu, ne? Viete, jak sa to nerobí. Tak sa to presne nerobí. Dobre to bolo. Už ide a už to je nenormálne, poď. Ale Ešte jedna, ne? tak sa to presne nerobí. Máme útočníka. Nenormálne teplo je. Strašne. To A jeden ešte nie je ani 9 hodín. ešte len ráno a už tu je brutálne teplo. Už zomieram. A ideme na to. Wow, ale to je super. Dobre, čiže ja si veľmi vážim, že po takomto veľkom počte si prišli. Dúfam a pevne verím, že sa všetci naplno užijete. Hlavne, aby ste si tento svoj deň užili poriadne naplno. Skôr než začnem a otvorím náš letný futbalový turnaj, je úplne jedno, kto skončí na stupne víťazov. Hlavne je, že si zasťažíte a proste užijete si tento deň. Chcel by som poprosiť, ešte kým začnem, aby prišli k nám nováčikovia z FC Klatova, škola Solar. Nie. Potom z Realu Madrid Oliver. A keďže sa menil aj názov týmu, tak aj hráč z FC Vyšná Myšla Timotej Milán. Dobre, tak chcem vám spoločne s našim vedením povedať, že vám trom chceme popriať k najbližším, blížiacim alebo terajším narodinám všetko najlepšie, vás šťastia, zdravia a lásky a aby ste si tento deň užili. Čakaj. Vysmiel do kamery. To je pre nás. Kamil. To mal byť Real Madrid, hej! Zakopenie nášho merču, keďže väčšina pýtali od nás, takže ak chcete merč, šiltovky, alebo potom najväčšia bomba novinka je náš Cullers Family Drink, takže ak niekto sa bude chcieť ochladiť, máme chladené. Keď nás podporíš, áno. Dobre, a teraz prichádza na rad niečo veľmi netradičné. Ja v kuse mám tu spísané, čo mám povedať, a v kuse to úplne inak poviem. Čiže, keďže minulého turnaja sa nezúčastnil Kamil Majdák, tak je náš najlepší, najväčší, najúžasnejší fanúšik a podporovateľ Peťo Mišo, lebo práve on nevynechal ani náš jeden turnaj. Takže veľký potlesk pre neho poprosím, naozaj zaslúži si to. A nezaslúži si len potlesk, poprosím, aby prišiel ku mne. Povedz pár slov. Čo chceš? Nemám čo povedať. Iba to, že... no nič. Dobre, takže potlesk, čakaj ešte. A čo by to bolo, aby náš fanúčik nemal náš drink? Nech sa páči. A čo by to bolo, ja viem, že sa to nehodí na začiatok, ale aspoň trošičku väčšia podpora pre Peťa získava našu sošku. Najväčší fanúšik a najväčší podporovateľ, čiže gratulujem. A ďakujem ešte raz. A ešte jedna vec pre Peťa. Poprosím, aby Peťo týmto odštartoval futbal kopou loptu do brány. Prihaj. Alebo cez. Do ktorej len chceš. Dvigaj, jak netrafím.
No. Dávame druhý pokus. Poďme druhý pokus. Dobre, to som chcel len takto do vinkla. Takže dneska sme tu Adamom, povedz Adam, jak ti chutí? Výborné sú to tieto sendviče, Pierre Baguette, kvalitka prvorada. Výborne ochutený, všetko jak má byť. No, takže odporúčaš? Odporúčam, vrelo. Tak chalani, ako hodnotíte Pierre Baguette sandviče? Najlepšia bageta. 10 z 10. Dobrá, fakt. Čiže 10 z 10, áno? Áno, toto. Dobre, takže jedine. Odporúčam každému. Dobre, takže Pierre Baguette je ten najlepší na svete. Dodá vám kvalitnú energiu ako hráčom, ktorí odvádzajú veľmi vynikajúce výkony. Na prvé miesto. Presne tak, prvé miesto je ich vďaka sandvičom Pierre Baguette. Aj trošku chutnám, potom si aj kúpim. Keď to bolo ešte viac chladenie, to podľa mňa ešte, preto som dal ďalšie ušku. No, výborné. Mi sa daj názor. Chutí ti? Konzistencia výborná. Ako 2,50. Odpočítaj 15 centy, keď to nechceš, tak vieš zalohovať. No, dobre, dobre. Na tú cenu, hej. Dobre. Môže odporúčať. Šiltovku dávame za 8 nás a tebe... 8? A tebe to vieme dať výnimočne 16. 15,50. To je 15, to je také. 15,50. A A few minutes later. triál je drahší, kvalitný. Ale je to kvalitné. Kofu. Dobre. Môže byť. Môže byť, hej? Môže byť. Čiže ktorú farbu? Červenú. Červenú? Super. Mi sa páči, idem po peňažky. Dobre, a merč nechceš, hej? Nie, merč, ne. Aj keď ti dám dobrú cenu za ňu? Keď tam budú podpisy všetkým, čo sú tu, tak je. No vybavím. Dvojica. Aj hráčov? Hej. Za koľko? 15 eur predávame, máš ho za 12,50. To ber. Dobre. Pohoda. Súhlas. Paráda. A few minutes later. Začneme najskôr. Čo je tam? No čo, ešte ďalšie tričko chceš? Jo. Pre sestru, pre mamku, ocina. Tá, ocino to do roboty bude nosiť. A je to také, Na spanie. také vzdušné, že nie je to také, keď sa to bere, že ti to fajne. Toto je fajn, že máš také, že ti prefúkne ten materiál dobrý. Čo mu na to Sajo, kyť. Povedz ty. Konzistencia výborná. Daj tu. Sú neuveriteľné, čo? Takže každému jednému dávam? Hej, daj, Tu kupuje sponzor. No, môže mi kúpiť. Ale nie. A few minutes later. Ale aj z potličky. Všetkých hráčov. No a hlavne od tej doktorky. Áno, no, torky takto tu taký veľký, hej. Tak je, povedz, so srdiečkom, prosím. Pre neho. Dobre, čiže Má tu aj veľkosti. kamarátky a od nich nechcete? Všetky 3M-ka. Má tu aj kamarátky, od nich popis nechcete? 2M-ka. A few minutes later. Ja idem učiť a tiež na Každý za 10 mal. 40? Počkaj, si čakaj, no. 10 eur, tričko, jedno. Dal si mi 10 eur. Čiže nepočítal, lebo ty si dal, nie on. No, čo počítam. On dal, daj, Ja sa chceš moje 50. Ty si povedal, že to ešte na ty si dal 10 eur. Telke, mamka som telke. 10 eur a tričko. Mamka, ja som telke, konečne. 10 eur.
Dobre, a teraz na penku. 2000 years later. 10 minus 28,50. Minus 16, áno. Minus 10. Minus 10. Dneska sme tu so sebom. Sebo, povedz nám, ako ti chutí? Výborné. Konzistencia výborná. Takže odporučil by si aj druhým? Určite. Takže počul ste, dobre, kupujte sandviče Pierre Baguette. Sú to lepšie sandviče. A z čoho sa vlastne smejete? Pojedu, vieš. Dobre, raz. Ja nemám žiaden chleba, nič nemám. Počkej, Ja ti dám, hopa. Počkej. Raz, dva. Nestihnem narátať do troch. Raz, dva, tri. Bráne, odfočíš to, máš? No takže chlapci, teraz práve jete naše sandviče od Pierre Baguette a bagety. Povedzte, ako vám chutí? Výborné. Čo hovoríte? Výborné. Čo by ste zlepšili? Čo máme odkiaľ na to zorobiť? Takže počúvajte, kupujte Pierre Baguette. Najlepšie sandviče. Najlepšie? Ja by som zlepšil to, keby som mal ešte jednu. Čo to máš? Čo to máš? Aj, A čo, a to sandviči chceš zlepšiť? ja to nič. Nič. No. Najlepšie. Najlepšie sandviče je Pierre Baguette. Povedz nám niečo o tomto turnaji, ako sa cítiš? Čiva, bolo strašne teplo, ale úžasne, hej. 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 Dúfam, že najlepší strelec. Lebo ak som prišiel zbytočne, prišiel to vyhrať, ale tak. Dobre. Čo nás to hovoríte, panenky? Mama, som v telke. Dobre, si v telke, vamos. Takže zdravíčko, máme aj za chvíľu pred sebou predposledný zápas. No teraz máme za chvíľu posledný zápas a vyzerá na druhé miesto. Čo na to hovoríš, Peter? Filipko, aké máš pocity? Ideš domov? Prečo sa mi nedohráš zápas posledný? Jebe? A odnesieš ma doma? Odnesieš ma domov? Prespíš u Kristiána. Ideš domov? Nie. Máte, aké máš pocity? Neskutočný, ale keď domov som smutný. Takže ozveme sa potom takedy, inokedy. Hej. Po zápase. Áno, ale kameru. Ja to si mal povedať. No čo, Peťko, povedz nám Počkaj, niečo. sa upravím. Uprav sa, uprav. Úžasný turnaj, až na tú jednu prehru. OK. Ale tu sme ich nechali. Áno. Brankár mohol mať 10 golov. Má jeden aj to dal kokotom. Presne tento brankár.
Ale však čo? Dal som. A Saša, povedz si niečo. Kalma. Takže konečne som sa rozohral na posledných 2 zápasoch, už normálne idem hrať aj tak. OK. Rádko pozdrav sa. Dneska sme tu so Sebastianom a Markom zo Sklatova. Tak chlapci, ako sa ťa hodnotíte turnaj? Od 1 do 10. Marko! Tak mne sa tu páči, viete ako, no, tak hral som 5 minút, potom mi Čavo dodrbal koleno. Ja som zveral paráda. No, môže byť. Kus drahé stúne, ale... Tak, dá sa, no. Všetko je drahé, ne? Aspoň, že bagety boli, tak. Šiltovku mám, tričko mám, paráda. Čo hovoríte náš drink? Drink? Ako parádne, strašne. Konzistencia, jak rajec, ale o 100% lepšie. No vidíš, to sme radi. Dalo sa všetko, super. Všetko výborné. My sa tešíme na ďalšie, keď tu budeme. Ak bude vstup zadarmo. Hej, keď nie, nie. To poriešime. Nie, prídeme. Ak nás zavolá. Vybavíme viac sponzorov. Áno, sponzorov vybavíme viacej. No. Tak, ďakujeme. No, ešte povedzte, jak zatiaľ hodnotíte vaše výkony. Naše výkony? Marko, povedz si na lavičku. Tak ja som hral chvíľu, viete ako. Jak ste spokojní s usporiadaním s rozhodcami? Z rozhodca, jeden rozhodca je slepý, druhý dobre a tretia, čo bola na chvíľku. Ty si bol dobrý rozhodca. Hej, ty si bol najlepší aj hráč. No tak, teba by sme potrebovali naďalej. Áno. Potom ti zaplatíme. Áno, potom ti dáme toto peňažko. Ja si vám pomáhal. To nevystrihajú. Sme tu s týmom Real Madrid, tu je Rado a Oliver. No tak chlapci, ako zatiaľ hodujete turnaj? Zatiaľ veľmi dobré. Ste to asi prvýkrát? Prvýkrát. Podľa vás ako to? Super všetko? Spokojne, áno. Čo hovoríte na Pierre Baguette? Počujem Baguette? Veľmi fajné. Čo hovoríte náš drink? Určite ste ochutnali? Áno, veľmi. Poručíte ďalším kamarátom? Áno, kupujte. Presne, kupujte náš drink, je to najlepší drink od slnkom. Jak klameš! To sa vyskríte. Ešte otázka, ale jak hovoríte váš výkon? Zatiaľ veľmi dobre, áno. Keď v vašom týme zatiaľ hráte dobre, na vás je to super. Ešte máme jeden trošku potrénovať a ďalší rok aj previesť. No, dali sme dokopy, on dal 1 a ja som dal 5 gólov. Čo by ste odkázali aj takým vašim kamarátom a tým divákom, čo tu budú sledovať? Našich turnéroch napríklad. Hrajte futbal, áno, presne. A fandíte Real Madrid, Hala Madrid. Nie, žiadne Madrid. Tak čo, odporúčite kamarátom prísť? Áno. No, tak to sme rádi. Takže sme tu s týmom Pumy. No chlapci, jak hodnotíte turnaj? Po piči. To ten organizátor mi dlží to tu trofej. Piči, jak rozprávate. S týmom Merka vyšla. No chlapci, jak hodnotíte turnaj? Dobre. Bolo to dobré, veľmi dobrý. Taký ako všetko dobre zorganizované, všetko je dobré, ale my sme proste také, sme mali tu byť viacerí, ale nevyšlo. Tak snáď na budúce? Tak snáď na budúce. No, že prídete aj na ďalší turné. Tak, môžete povedať ďalším kamarátom. Tak my sme mali byť viacerí, lenže na poslednú chvíľu každý zrušil to a my sme 4 takí statoční, no. Sme to povedať. Čo hovoríte aj náš link? Môže byť. Fajný. Poručíte? Dobrý. Odporúčame. Čo hovoríte na sandviče? Našho sponzora Pierre Baguette. Sandviče tiež výborné. Aj na chladené ešte, no. Chladené, hej. Čo by ste nám odkaz do Bosny, čo máme zlačiť? Všetko v pohode. Všetko, ja neviem, tip-top je akože. A my čo zlepší, tak seba asi. Držíme palce, ďalší výkon, a to sú chlapci, co si vyšli. Ešte aj tomu, či fejkači. Pán policajt, ja som to nebol, tu ten čierny tam. Ja sa písam, aj na to je písam. Ty pana kilo presku tu mám. Tu je normálne sa ráha. Mám pocit, že budem aj materiálu dostať. Ako? Chutí? Áno. Paráda, tak dobrú chuť. Ďakujem. Ako hodnotíte pizzu? Dobre, ešte som ju nechutnal. Ešte si nechutnal, a ty? Vynikajúca, aj keď som... Ale cítim, že bude dobrá, počkaj. Výborná. Nemal som ju, ale výborná. Paráda, takže jedine Pilot bar, nič iné. Pilot bar. Presne.
Tak, futbalové turnaje sa nám končia a Prúhrad získal potenou tyčonku od Max Sport. Ako hodnotíš? 10 z 10, možno každému. Tak jedine tyčinka Max Sport. Messi! Potom. A oni odchádzajú. Z ktorej strany? Vieš, aký je výsledok Barci, keď teraz hrá? 3-0. Rafinha, levá. Tretí sa mi postrachil. Bližšie. Dobre. Dobre. Tak, ani sme sa nenazdali, ale bude tu ticho, jak v škole. Dobre, tak ani sme sa nenazdali a tieto letné futbalové turnaje nám skončili ako vaše prázdniny, kde sa do školy, povinnosti volajú. Takže naozaj veľká vďaka patrí každému jednému hráčovi. Fakt, akože klobúk dole, veľký potles. A teraz prichádza na rad niečo, na čo som sa veľmi tešil a určite väčšina hráčov to ocení. A chcem vám takto oficiálne oznámiť, že vďaka veľkému záujmu našich futbalových turnajov sme sa rozhodli, že tento turnaj bol náš posledný letný futbalový turnaj, ale budeme pokračovať s ďalšími turnajmi, ako je napríklad Mikulášsky, Vianočný, Novoročný a Veľkonočný. Takže veľký potles práve ešte. V treťom mieste sa zúčastnil klub ZTP Markíza. Mám 13 bodov. Musíš roztrhať! Roztrhaj, to tam má Sebko! Druhé miesto, konečne sa Bayernu vďaka premenovaniu na Pumu podarilo zvíťaziť, čiže Pumy, druhé miesto, gratulujem. No a prvé miesto obsadila Janica Voice, 21 bodov. Choďte tak, že viac vidno nebolo. Ten pohár musí byť. Hej! Peťo, ty dáš dobre, ona zle. Dobre, Peťo, dobre! Ide ti, nemáš zváčku. Si sa potom uhnite, aby... Aspoň to je. Dobre. Dajte to. Dobre, a teraz poďme na individuálne hodnotenia hráčov. Tak ty máš v kuse ten rohlík na kýče. Každý jeden hráč naozaj musí povedať, že fakt klobúk dole pred každým jedným. Ticho. Takže ešte raz, naozaj každý jeden hráč odvedol vynikajúce výsledky. Bolo veľmi ťažké vybrať najlepšieho hráča a brankára, ale nakoniec spolu s našim vedením sme sa rozhodli, že najlepším hráčom, ktorý si zaslúži fakt, že obrovský potlesk, bol Oliver Tulaj. Gratulujem. Tak, najlepším hráčom podľa vás všetkých bol Radko Klaka. Gratulujem. Najlepším strelcom strelil 32 gólov Niko Dolina. Tak, a najlepším brankárom bol hráč z týmu Gumkáči. Dobre, a
ešte, aby som nezabudol, veľké ďakujem patrí aj rozhodcom, čiže fakt veľký potlesk všetkým, ktorí sa podielali na tom. A pre Lukáša mám ocenenie, Lukáš, poď sem. Áno! OK, a mám ešte jedno špeciálne ocenenie pre niekoho z vás. Natočil. Si to fotil? Nefotil som, že si to natočil. Ciskem četneš. Tak, a toto ocenenie, ktoré získa... nemusíte to nepozerať, ani jeden to z vás nebude. Veľký potlesk si zaslúži Zlaťka, pretože pomáhala zdravotníčka aj minulý turnaj a tento turnaj, čiže Zlaťka, gratulujem. Prosím každej jednej pomoci, ktorá pridala ruku k dielu. Chcem sa ešte poďakovať takto mojej sestre, ktorá mi pomáhala s organizáciou, tabulky riešila, takže Vivka. Teba myslela. A ja ďakujem môjmu bratovi, ktorý organizoval tieto turnaje. Dobre, máš Ja mu dám peták. Tak ešte minútku, Tiko. Zapni si mikrofón. Tak ešte jednu minútku. Rady som hlavne poďakoval Peťovi. Veľký potlesk. Tleskaj, ty. Takže ďakujem fakt každému jednému z vás a ďakujem aj za také milé prekvapko, ktoré som vôbec nečakal. Čiže veľmi vás mám rád, ste ako moja druhá rodina. Takže ďakujem naozaj veľmi pekne a teraz poprosím, aby z pravej strany postupne hráči prichádzali, budú si losovať a vyhrajú niečo.